Familia Letič zo Čeneju pri Novim Sadze za orgánsku produkciu počala 2011 roku. I potom ešte zanimali so zahradkárstvom, ale patrili chemiju hasnovac co menej. Тот, хто раз ріши прейсť на orgánsku produkciu, tomu nečeško prejsť. Takí ľudia pestovali šaca uglavným na tradicійний spôsob, jak našo stari. Češko prejsť tým, co všechasnovali chemiju. Nada Letič so supruhom i jednu robotnicu obravia 3000 kvadratní meteri u 12 plastenikoch i ešte hektar i pol na otvorenim polju, gdje pestujú uglavnom žitu i kukuricu. To im neobchodné za karmenje kurov, či ich hnoj hasnujú u produkciji. Majú i orgánsky ovocnik so 156 belkami. Všetko to zaokružena orgánska produkcija. Subvenciji za orgánsku produkciju za štraci zostao vekšie, jak za konvencionálnu. Ale to za 1 hektar od toho roku vidze len 5600 dinari, a njih to nema veľké povrchnosti. Город Новий Сад od 2011 roku tiež pomáha produkovateľom orgánskej poživy so subvencijami za repromaterijal u sumi 25 000 dinara.